Ahoj, zdravím všetkých divákov kanálu Príznaky transformácie. A ja sa hlásim zase po rokoch. Som sa s Avou dohodla, že občas natočím nejaké video pre vás. A pretože teraz práve trávim dovolenku na ostrove Hvar v Chorvátsku a stretla som túto nádhernú, krásnu dušu Katarínu, tak som sa rozhodla, že vám trošku priblížim to, čo Katarína teraz najnovšie robí, pretože už som s ňou nejaké rozhovory v minulosti robila. Takže ešte raz zdravím všetkých a Katarína, môžeš sa predstaviť, prosím ťa, divákom, ktorí náhodou o tebe nikdy nepočuli, ako sa vnímaš? No, prekvapenie. Takže si prekvapenie, lebo Katka plánovala, že ťa popíšem, takže som tu na tejto zemi. Ale každopádne dlhé roky som sa venovala vlastne telu, ceste tela. Aj som bola teda donútená k tomu môjim zdravotným stavom. Takže práca s bunkami, energetikou tela, taktiež skupiny ľudí, zdieľanie poznania o energii života, o prírode, o tom, ako je možné ladiť svoje telo, čo je možné robiť. No a vďaka tomu, že som sa nakoniec teda odsťahovala aj sem, medzi tým som vlastne putovala s karavanom, s obytným autom 2,5 roka, napísala som niekoľko kníh, malovala obrazy. No momentálne žijem na tomto krásnom ostrove, ktorý vidíte aj túto scenériu, ktorý je plný kryštálov, skál a čistých živlov. A zaplo sa mi to, k čomu cítim, že môj život vlastne prirodzene smeroval. A teraz sa venujem hlavne komunikácii so zvieratami, učím ľudí komunikovať so zvieratami. A to je fantastické, pretože viem to odovzdať, aby sa to zaplo aj v druhých. A taktiež sa venujem vlastne kvantovej konštelácii a osobnému sprevádzaniu človeka na ladenie jeho energetického svetelného pola. Takže to je môj hlavný záber teraz. A popri tom teda spočívam, užívam si život, lebo to ma naučili aj zvieratá, že treba byť tu a teraz a cítiť tú zem a byť v tom tele a mať sa rád. Super, ďakujem, že si to takto krásne zhrnula. To by som ja nevedela do takého rýchleho kurzu, áno, celý život, doterajší. No a ešte kým sa dostaneme k tým zvieratám, tak ja by som chcela vedieť tvoje vnímanie vlastne tohoto ostrova, pretože ja sama mám nejaké mystické zážitky veľmi silné s týmto ostrovom, keď som tu už, ja neviem, a niektorý 5. krát asi. Takže vlastne pretože tento ostrov, není to náhoda, že si tu skončila a že vlastne v tebe niečo otvoril, tak čo k tomu môžeš? Skončila, možno, že ja som to práve začala konečne, tak to vnímam ja, pretože keď som bola sem zavolaná, ja dlhé roky načúvam znútra. Volanie zvnútra. Takže vo svojom vnútornom svete som veľmi dobre doma a práve som to nevedela napasovať do tých vonkajších svetov. To mi chvíľu trvalo sa s tým zladiť, že ako to používať v praxi. No ale každopádne bola som sem privedená pred 5 rokmi a doslova ja som nevedela a netušila, kam kráčam a kam idem. Len som vedela, že som správne a že idem na správne miesto. A ako náhle som sem došla, tak to je to, k čomu vlastne sa dostávam aj v komunikácii so zvieratami, že to je vlastne jazyk, ktorý my všetci dobre poznáme, len sme na ňo zabudli. Je to jazyk frekvencií, je to jazyk, svetelný jazyk, je to jazyk telepatie, intuície, cítenia, vnímania a spojenia aj s našou dušou. To je to veľmi dôležité v tom, lebo tá sme vlastne všetci prepojení. Takže ja som už len tým, že som vykročila do tejto prekrásnej prírody, ktorá je naokolo, tak ostrov si ma začal tak akože príjmať za svoju, alebo teda rozpoznal ma a ja som rozpoznala jeho doslova. Takže my sme si tak cvakli do seba ako šém, do toho golema a vtedy sa to začalo diať. Takže ostrov je plný kryštálov, je to veľmi špecifické miesto. Ja hovorím, že to ani nie je Chorvátsko. Ako ostrov Hvar nie je Chorvátsko. A toto miesto, kde sme, nie je ostrov Hvar. To je pre mňa ako taký špeciálny portál. Naozaj to cítim ako takú bránu k duši, pretože sú tu veľmi silné živly, veľmi silné krásne energie a človek sa rýchlejšie zapája do toho, kto v skutočnosti je. A Hvar teda transformuje životy, si to zažila a zažívaš sama. Ja to vidím, je to veľmi rýchle, veľmi intenzívne a zapína to, s čím sme sem naozaj prišli. To znamená, že človek sa dostáva naozaj aj do radosti z toho, že je na zemi a môže kráčať svojou vlastnou cestou. Tak to vnímam ostrov ja. Krásne popísané, áno, pre mňa je ostrov aktivačný, má takú aktivačnú energiu. No a teraz, pretože je toho veľa, čo by som mohla povedať, tak sa snažím usmerniť ten stred, aby sme
nemali príliš dlhý rozhovor. Takže poďme sa rovno premostiť k tým zvieratám, pretože ty máš momentálne doma 20 mačiek, 3 psov, jedno dieťa. Jedného puberťáka. Áno. Parádny, krásna bytosť. Tak povedz, ako sa vlastne tebe začali tieto... Ako ťa to začalo vlastne volať k tej telepatii alebo k tej komunikácii so zvieratmi? Rozmýšľala som nad tým, ako to zhrnúť veľmi rýchlo. Tým, že ja som veľa času trávila v prírode so starými rodičmi ako dieťa, kedy som vlastne aj v hlavnom meste, ale potom 3-4 mesiace v roku na chalupe v hlbokých lesoch, pod hviezdami, kde ma oni nechali len tak. Takže ja som nebola zasahovaná, nebola som programovaná myslou, ja som bola vo vnímaní prírody, vo vnímaní tej živej vody, na ktorú sme chodili, oheň, hviezdy, cvrčky, srnky. Takže toto je moje detstvo a potom načas som od toho odišla, vyštudovala som vysokú školu, robila som kopu iných vecí, testovala autá, písala o Formule 1, proste modeling, testovala jachty, všetko možné, robila v telke. Ale nakoniec v podstate človek zistí, že to není ono, takže mňa to zavolalo naspäť, ale s tým, že ja som to mala odvždy takto. Ale dnes viem, že všetci to máme tak, lebo všetci tým sme. Takže pokiaľ mám hovoriť o komunikácii so zvieratami, je dôležité možno povedať ten vizuálny alebo energetický konštrukt tejto reality, ktorú som ja prijala za svoju a tým pádom viem s ním narábať. A ja vnímam naozaj, že je iba jedno svetlo stvoriteľa, ktoré je vo všetkom stvorenom, vo všetkých dimenziách, všade. Je iba jedno, to je princíp jednoty. A na Zemi je to zhustené do týchto podôb, hej, že je tu slnečná sústava, mliečna cesta, planéty, sa to zužuje a toto všetko má na nás vplyv. Až je na Zemi proste predpripravené sú, ja to nazývam, že nádoby pre tú dušu a pre to svetlo a sú tu zvieratá, rastliny, skaly, my sme taktiež vlastne predpripravení, aby sme tu mohli byť. Tak to je fyzický konštrukt nášho tela, našej bytosti na to, aby sa to svetlo mohlo vliať. To ma naučili, to mi ukázali zvieratá, všetko toto, oni mi vlastne zapli videnie iným spôsobom. A zrýchlili sa mi vnemy a aj odozdávanie druhým. Takže ja vnímam zvieratá naozaj ako súčasť jedného pola, ktoré nám nesie nejaké poznanie. Keďže my sa dívame a pozorovateľ vníma tú realitu iba skrze seba, tak všetko, čo vidíme aj u nich, sa nás nejakým spôsobom týka. A nie sú to náhody, keď ich máme v živote. Všetko, čo zachytíme, aj túto skalu alebo tú včelu, ktorá tu bola pred natáčaním, nám prišla povedať, že áno, že sme s vami. Oni sa inak veľmi tešia a každý človek, ktorý sa zapne do komunikácie, tak to pole zvierat ho začína detekovať, lebo my ľudia sme vlastne jediní vypadli z toho celého. My vlastne sme tou našou myslou a oddelenosťou sme zakryli taký závoj a naša svetelná vibrácia prestala byť zapojená do tej jednoty, ktorá vytvára harmóniu. My sme začali byť trošku deštrukčnejší. A v podstate každý človek, ktorý sa znova spojí do tej komunikácie, že začne vnímať srdcom a dušou, tak my ako keby začíname byť také svetielka, ktoré sú naspäť v tom vzore života, ktorý je v harmónii. A to pole zvierat to veľmi rýchlo detekuje. A oni sú veľmi rádi, keď sa môžu prísť pozrieť. Preto mojim vlastne ľuďom, ktorými tie skupiny, ktoré som už previedla, tak sa naozaj deje častokrát to, že keď sme začali tú komunikáciu, tak im začali chodiť množstva zvierat do života. Hej, že prileteli včely, chrobáky, pavúky, komáre, alebo aj osy, aj to sú bytosti, ale aj iné zvieratá, že si dostávali dary, pierka spadali z neba, hej, od nejakého dravého vtáka. Takže veľmi silné zážitky začali mať, sny. A to je preto, lebo my sa navraciame a ja k tomu poviem to, že pre mňa to bolo vždy. Môj starky mi napísal do pamätníka takú vetu, že maj rada prírodu a príroda bude mať rada teba. A toto je pre mňa nosné. A potom som počas toho svojho života a sprevádzaní aj rôznymi šamanmi, taktiež aj nefyzickými, nevtelenými, vlastne cez sny a cez nejakú vnútornú cestu. Ja som bola veľmi veľa učená aj šamanmi so silovými zvieratami, to som ešte nehovorila nikde. Tak vlastne pri stretnutí s jedným šamanom som mu dala otázku, že čo by sme mali my učiť naše deti. Keď som riešila teda tú školu, že ako budem s tým svojím synom, ktorý mi ukázal, že pôjdeme úplne inou cestou. A ten šaman sa na mňa pozrel a hovorí, že toto je otázka zabudnutej duše. Že moderná spoločnosť je zabudnutá, lebo zabudnutá spoločnosť musí premýšľať o tom, ako bude učiť svoje deti. A začne ich tlačiť do hlavy. Ale hovorí, že tí prírodné národy, oni sa nesnažia učiť deti, ale deti prirodzene nasávajú frekvenciu, že pozorujú a vnímajú a dostávajú to, čo sa žije. Ale potom povedal, dobre, viem presne, na čo sa pýtaš a keď mám vybrať jednu jedinú vec, ktorá je podľa mňa, podľa jeho vnímania najdôležitejšia, tak povedal, naučte vaše deti, alebo udržte to v nich, ale hlavne zapnite to v sebe,
že všetko toto, čo vidíte, tie bytosti naokolo, zvieratá, že sú naši bratia a sestry z iných kmeňov, s kmeňou osrstených, s kmeňou okrydlených, s kmeňou blanokrídlych a že to urobí tú najväčšiu zmenu. On hovorí, možno to vyzerá taká drobnosť, a on hovorí, toto urobí tú najväčšiu zmenu, pretože človek zabudol, kto je a že patríme do toho kruhu celého a nie sme na tej pyramíde hore. Takže ja som mala takéto aktivačné stretnutia, no a tá úplne naplná aktivácia sa zapla, keď sa mi ohlasovalo, že mi príde mača do života. Ja som o ňom vedela som, že mi príde čierne mača. Presne som vedela, mama, to je divá mačka, ktorá teda už s nami aj býva, lebo už medzi tým si na nás zvykla. Ona ho porodila ho u mňa doma, narodila sa čierne mača a ja som vedela, že to je mača pre mňa nejakým spôsobom. Len som nevedela ešte, čo to všetko je, čo to obnáša, lebo moja predstava bola nejaké indície som mala. No a mača sa narodilo, Luna. V presnom dátume, bolo to 777, takže 16.7.2023. A v tej dobe už si mala psov? Už som mala psov vtedy, takže, ale psi sú trošku iné, hej, že psi sú také zamitejšie, ja som cítila, že mi ukotvujú energiu na zemi, no ale keď prišli mačky a keď prišla špeciálne toto mača, tak to mača mi vlastne urobilo najväčšiu zmenu, pretože dnes viem, že to je, ako aj zvieratá môžu byť majstri. Hej, zviera nie je zviera. My si musíme ešte toto zvedomiť, že my premýšľame, že ja, človek a príroda. Ja a to zviera. Hej, že to je akože, trošku je tam hierarchia, ktorú máme niekde implantovanú. Nie je to tak, takže mača mi prišlo do života a ja som po 4,5 mesiace mi odišla v náruči. Jak sa mi narodila do rúk, tak potom aj odišla, Luna. A pre mňa to bol obrovský šok. Pre mňa to bolo akože zrútil sa mi svet, lebo som vôbec nechápala, a nevedela som to uchytiť, nevedela som ho zastaviť, keď odchádzala, nevedela som, čo s tým. Ale častokrát, alebo je dôležité podľa mňa byť aj v kontakte s tými odchodmi zo života, pretože to je v podstate iniciačná brána. A my keď to máme možnosť napríklad zažiť v prítomnosti zvierat, ktoré sú v našich životoch, že vlastne potom ich s láskou môžeme odprevadiť, tak to je veľmi dôležitá súčasť, ktorú si môžeme tiež načítať. Takže mača prišlo, bolo s nami, odišlo, no a vtedy sa to celé spustilo. Hej, mne sa to všetko zrútilo, mne začali a hneď ako odišla, ako vydýchla, tak ja som vlastne videla to svetlo, ktoré z nej vyšlo a vlastne bola tu ďalej. Hej, že u mňa strašný prepad, hej, smútok, pláč, úplne, že čo sa to deje, že nevieš to vyhodnotiť, lebo to je zásek do tej ľudskej roviny vnímania, ale paradoxne ja som videla, že ona ďalej je a že je tu. Takže ja som potrebovala s týmto celým naložiť, no a vtedy sa to začalo. Začala som hľadať odpovede, chcela som vedieť odpoveď, či som mohla urobiť veci inak. To je ináč najbežnejšia otázka vlastne väčšinou aj mojich klientov, ktorí chodia, alebo ľudí, že pocit viny. Hej, že či som mohla zachrániť, či som to mohla urobiť inak. Ja dnes viem, že keď sa duša rozhodne odísť, jednoducho odíde. Tam môžete urobiť, čo len chcete. Ak máte niečo urobiť, tak budete vedieť, že to máte urobiť, ale keď je tá cesta daná takto, že to zviera alebo tá bytosť v podstate vstúpi do života a došla iba aktivovať určitú, rozoznieť určitú strunu, ku ktorej by ste sa nedostali, tak ono sa to aj tak udeje. A chcem ešte povedať, teraz budem veľa rozprávať asi, ale kľudne dávajú otázky. Zvieratá v podstate sú súčasťou jedného pola, takže my sa môžeme na nich dívať naozaj že z vrchu, že to je zviera, ale potom ten kontakt naozaj nebude úplný. Alebo môžeme sa na neho začať dívať ako na stvoriteľa, ktorý je v inej podobe a tým pádom sa dostávame do rovnováhy, ktorá začne vytvárať úplne nový typ prepojenia. A mňa ona začala vyučovať, Luna, keď odišla. Ona mi začala ukazovať, že pozri, ty si ma mala tuto, že ja som šoferovala druhý, tretí deň a teraz sa mi zjavilo to mačiatko v energii a ona mi hovorí, pozri, niečo ti ukážem, že ty si ma mala tuto, hej, že mi ukázala, že tu dole, že musíš ma zachrániť, musíš sa o mňa starať, si za mňa zodpovedná. A ona hovorí, zvýšila tú energiu a dala svoje srdce, tej energiu, stredstva seba, na úroveň môjho srdca. Ona hovorí, ale ja som tuto. Že my sme takto. A potom mi ukázala, že pozri, ty máš svetelné pole, ktoré je obrovské a nekonečné okolo seba. A ukázala mi, ja mám tiež svetelné pole, ktoré je obrovské, nekonečné. A to naše svetelné pole sa niekde prelnulo ako dve lopty, ktoré sú bez konca, tak niekde sa prelnulo. A tam sme sa stretli na tej zemi. A ukázala mi, že ale ty nevidíš do toho, čo ja mám ešte v iných sférach. Vieš, že my stále si myslíme, že zvieratá sú tu iba pre nás a že sa došli obetovať a naučiť nás láske. Nie je to celkom tak. Oni nás učia láske tým, že oni sú láska, aj my sme láska, ale v podstate
to prelnutie je dôležité. Preto na tom kurze my ideme aj cez to, že zvieratá napríklad môžu byť buď výborní učitelia o časti nás samých, ktorú nevidíme, alebo inšpirátori k tomu, aby sme ešte viacej otvorili to, čo v sebe už máme a nevieme sa k tomu odhodlať, alebo nám vyslovene idú zobraziť niečo, čo máme úplne v popretí. Hej? Takže, alebo ešte aj zmiešané verzie toho. Takže tam sú varianty, s ktorými sa dá úplne krásne pracovať a hlavne keď sa človek ponorí do komunikácie so stvorením a so zvieratami, tak sa vlastne dostaneš do komunikácie so sebou, so svojím telom, s bunkami, so životom. Takže tam sa naozaj menia životy. Povedz, no a môžeš mi povedať, že či si zažila takúto komunikáciu aj alebo zažívaš bežne s inými zvieratmi, než s tými, čo máš doma? Áno, práve že... Takže... Áno, práve, ináč to je dobrá otázka, lebo aj komunikátori, ktorí sa teda už dostali na kurz, sme mali krásnu skupinu aj 2 deti, 12-ročné, úplne hneď na začiatku. To bolo veľká sila. A hlavne v tej skupine sa dejú veci. Tak my máme, a ja som si to myslela, ja som mala pocit, že viem lepšie rozumieť tomu, čo je vonku a pre druhých, ako v tom, čo si zainteresovaná emočne. Vieš, takže som mala pocit, že tým svojim neviem najprv rozumieť. A práve som bola v panike, že ale ja chcem rozumieť, lebo ja chcem, aby sa mali dobre, aby sa im dobre žilo so mnou. A to je väčšinou, my všetci to tak chceme. Ale v podstate sa tým staráme aj o časť našej duše. To je na tom pekné, že to, čo nevieme dať sami sebe, to je tiež krásne, že my častokrát tú sebalásku nevieme cítiť na zemi voči sebe. Lebo máme zahádzané programy, podmienené veci v sebe. Ani voči druhým nevieme cítiť takú lásku, ako to zažívame so zvieratami. Takže ja by som povedala skôr naopak, že ja som mala problém najskôr rozumieť teda mojim zvieratám, lebo som si myslela, že som od nich oddelená viac, lebo mi tom bránila tá emočná bariéra a to, že som si neverila. Že som mala pocit, že potrebujem zvonku a že ten niekto mi to povie lepšie. Takže ja som našla, a to bolo pre mňa úplne, vďaka tej lúne sa mi otvoril vlastne úplne nový svet, pretože ja som našla komunikátorov so zvieratami na svetovej úrovni, v zahraničí. Nie ich veľa, ale potrebovala som uveriť. A našla som aj biologičku, ktorá normálne robila klasickú medicínu, prednášala a ktorá teraz robí, vlastne doktorka Kara Gabins robí aj veľké summity komunikátorov už niekoľko rokov. A pre mňa bolo dôležité uveriť, že nie som blázen, že vlastne to, čo vidím, cítim, počujem vlastne od malička, že je naozaj tak. A v podstate to, že mi to zobrazila táto tzv. Kapacita z vedy, ktorá sa prepla a otvorila sa voči komunikácii, bol pre mňa veľmi dôležitý moment po tom odchode Luny. A vlastne našla som si ale následne komunikátorku v Amerike, mám svoju reiki majsterku, teda ona vlastne robí aj reiki. A tá ma zaujala svojou energiou a aj tým, ja som potrebovala dôkaz, ja som potrebovala, že všetko, čo vidím, ja potrebujem teraz spečatiť. A pre mňa toto bolo najdôležitejšie a ja to robím vlastne rovnako. Je mi to tak prirodzené, že keď som jej napísala, tak ona mi napísala, že ona nechce žiadny detail. Ona nechce nič, iba si dohodneme termín a pred tým termínom jej poviem meno. A že to stačí. Hej? Že poviem, či je to dievča alebo chlapec. Museli prejsť nejaké 2-3 týždne medzi tým odchodom, že kým vlastne odoznie aj ten obrovský smútok, aby človek bol v iných vnímaniach. No a vlastne išli sme do toho čítania a ona mi povedala veci, o ktorých jednoznačne nemohla vedieť. Takže ja som vtedy dostala to potvrdenie a potom som sa začala pýtať, že tak prečo a čo sa stalo a čo s tým mám robiť ja. Takže mňa to priviedlo doslova, keďže ma ona vyučovala niekoľko mesiacov, táto Luna, aj večer pred spaním. Ja som mala pocit, že ju počujem, že je vedľa mňa, ona spávala so mnou. Pohyby v priestore. Oni nám dávajú správy, aj týmto spôsobom a v podstate oni komunikujú naďalej. A častokrát, keď človek príliš zotrváva roky vlastne v tom vo vine alebo v takom akože stály žiaľ, stály smútok, že sa v tom bahní, tak pre tie zvieratá to tiež nie je dobre pre tú bytosť, pretože ona sa k nám chce dostať, ona chce s nami zdieľať ďalej tú radosť, ktorú zdieľala predtým a v podstate nerozumie, že prečo obraz o nej v nás, lebo zvieratá väčšinou idú cez obrazy a cez naše vyžarovanie, tak oni častokrát nechápu, že prečo ten obraz toľké roky je vlastne pokrývaný nejakou bolesťou. Hej, oni majú potom, tá energia sa tiež ako s tým potrebuje potom vysporiadať. Preto vlastne niektoré národy, vieme, že aj v Južnej Amerike alebo kde sa, v Mexiku už sa chodí na hroby oslavovať predkov, ale to je to isté. Vlastne táto brána je úplne presne to isté. A môžem povedať, že som zažila veľmi veľa zázrakov, veľmi veľa takzvaných zázrakov, veľmi veľa prejavov, ktoré vôbec nespadajú do žiadnej kategórie nejaké racionality. Zároveň pri tých čítaniach
to zviera častokrát dovedie človeka, lebo ono zobrazuje pokrývanie v poli, ale človek to nevidí v sebe, ale človek to vidí na tom zvierati. A pre seba to nevieme identifikovať, ale na ňom to vidíme a chceme mu pomôcť. Tak vyhľadáme pomoc, napríklad mňa, a keď prídeme, tak je krásne, keď príde ten človek, že chce čítanie aj na odídené zvieratko alebo na živé, tak mne sa veľmi často stáva to, že to zviera vlastne tam stojí, tá energia, a ona odstúpi a je taká veľmi spokojná, že ho doviedla k tomu, aby to pochopil. A vlastne začína ten proces toho čítania a toho spojenia, prejdeme to pole človeka a následne to zviera, alebo už počas toho, ukáže obrovskú zmenu. Že sa rýchlo zhoja rany, ktoré tam boli dlhé mesiace, alebo zmení správanie, alebo proste je to správanie. Bol tam napríklad konflikt vnútorný v rodine, ktorá pani prišla za mnou, že jej veľký pes, to bol, neviem teraz rasu, že vlastne má stále vrčí na jej syna, 12-ročného. Tak sme poriešili ju, pozreli sme sa, kde to tam má, čo tom psík chcel ukázať. Hneď ten večer, jak prišla domov, tak mi hovorí, jak je možné, že sa správa inak. A potom mi posielala fotky, jak tu leží ten pes na ňom a jak sa hladkajú. A ešte o 2 týždne mi napísala, že si chcela nechať na to čas, lebo chcela vedieť, že to je naozaj už fixné a pevné. A v podstate potom mi napísala, že po 20 rokoch jej zmizol atopický ekzém. Hej, takže, ale potom by som rada povedala ten príbeh s tým včelárom, ktorý som si spomínala, lebo to je pre mňa ako najväčší prejav toho zázraku, ktorý vlastne z noci na ráno v priebehu pár hodín sa udial. Takže no a teraz, čo si spomenula teraz ten prípad s tým 12-ročným chlapcom, tak môžeš akoby rozviesť, že kde bol ten problém? Je to často, alebo vždy je to tak, zatiaľ sa mi ukázalo, že vieš, keď ideš z princípu jednoty, že všetko je jedno pole, to znamená, realita je tvoja. Takže to, čo vidím a vnímam, je o mne. Takže to, čo vidím na zvierati, je jednak o mne samej, že to mám priznané, vidím to, cítim to, s ním spojenie, tú lásku a túžbu, aby mu bolo dobre. A so sebou samým to častokrát neviem aktivovať. Ale na druhej rovine máme nespracované veci, alebo zatiahnuté v tých svetelných uzloch, práve, ktoré sme prechádzali. A to zviera úžasným spôsobom vlastne zobrazuje vibračne tú tému. A keď robím čítanie so zvieraťom, ktorý patrí k človeku, lebo vieš načítať aj divé zviera, vieš načítať jeho frekvenciu, ale zasa čítanie znamená, že tebe to dá niečo. To znamená, keď môj kocúr sa zranil, alebo teda mal takú obrovskú ranu hneď následne, keď Luna odišla, ja som nemohla smútiť, lebo ja som musela riešiť kocúra. On ma hneď zobral do procesu, že pred Vianocami každý deň, 2 týždne v kústari u veterinára, normálne pri operáciách som bola a veterinár mi hovorí, no ale to není bežné, že máme klientov pri operáciách. Hovorím, ja nie som bežný klient, tak som držala, podávala, hej, teraz kocúr tam a hovorím, no čo, že keď chceš odísť, tak odídeš, hej, keď chceš ostať, zostaneš, akože tam sa vyrovnávate presne s tou blízkosťou tej smrti. Takže ja som bola učená, to chcem povedať, že každé zviera, ktoré stretneš, alebo ktoré stretne aj ten veterinár a ty mu ho donesieš, tak to zviera má aj s ním niečo. Aj jemu nesie niečo, lebo sa s ním stretlo. Takže to chcem sa dostať teda k tej téme. Tam bolo vlastne vnútorné nejaké pnutie, kedy človek napríklad vnútorne sám voči sebe, voči svojmu vnútornému dieťaťu je nespokojné, že vnútorné dieťa chce sa hrať a my ho častokrát chceme potlačiť. Hej? Že to sú rôzne témy, to sa nedá zhrnúť, že takto univerzálne to je, ale ja to všetko prekladám a to je dobrý návod možno pre vás všetkých. Keď sa chcete dostať k tomu, čo vám zobrazuje daná situácia, tak určite choďte a pozrite sa, že kde vo vás samých, v tom svetelnom poli, ktoré zobrazuje princíp vnútorná matka, vnútorný otec alebo muž a žena a vnútorné dieťa a spojenie s mojou dušou, čo znamená so stvoriteľom, kde ja tam napádam sám seba, kde nie som v harmonii, kde nerobím akcie, ktoré mám robiť preto, aby to tu bolo. Takže bolo tam pnutie v nej samej, ktoré ona keď usporiadala, sme to usporiadali vlastne tou konšteláciou, tak to pnutie, to zmizne, lebo ten úzol sa, to, čo chcelo to zviera ukázať, tak danú bytosť toho človeka k tomu doviedlo, lebo zvieratá sú tu s nami a zvyšujú našu frekvenciu k láske. Ja nehovorím, že sú tu preto, aby to robili, lebo oni majú svoju púť pre niečo, ale tým, kto sú, tak prirodzene vlastne zvyšujú vibráciu človeka a navracajú nás k láske. Takže to sú také drobnosti v tých slovách, ale v podstate je to veľmi dôležité, lebo my keď máme stále, že oni sú tu pre nás a teraz sa obetovalo, tak stále v podstate my povyšujeme samých seba, hoci to tak nevyzerá. Takže to sú také jemnosti, ktorými som prechádzala, ktoré vlastne ma
Oni učia. Ďalej chcem povedať dôležitú vec, aby som na to nezabudla. Komunikácia so zvieratami vôbec nenahrádza veterinárnu starostlivosť. Hej, že ja nie som v rozpore s ničím a keď bolo treba použiť veterínu, tak som bežala na veterínu, používam antibiotika, keď je treba, zároveň používam ale bylinkovú medicínu. Učíme sa aj tú energetickú medicínu z roviny potlačených emócií, vlastne ako pracovať s tým, čo mi to zviera nesie. Alebo potom je vlastne až rovina energetickej medicíny, kedy, ale to už je naozaj taká akože vysoká škola, kedy ty vieš až ako keby vstupovať do toho systému tej bytosti a vyslovene tam robiť nápravu. Ale to už je akože také vrcholné štádium, že keď je to dovolenie, to už je šamanská cesta. Keď je to dovolenie a je to ten správny nástroj, že je to pripravené, tak tie zvieratá mňa, tým, že ich mám tak veľa, tak mňa vlastne učili to používať v praxi. Keď si nevieš rady, nepomáha liek, nepomáhajú bylinky, mám tam vlastne dve také bytosti, ktoré majú kvázi slabšiu imunitu, ale tie ma vlastne najviac učia, pretože oni stále zvyšujú môj potenciál a nenechávajú ma spať. Ja každý jeden deň musím riešiť, čo im mám dať jesť, čo im nemám dať jesť, jeden deň to ladí, druhý deň to neladí, potom je zase nejaká iná fáza, zase z toho proste majú nejaký zápal. A ja som z toho bola už zúfala, že čo s tým mám robiť. A potom som si uvedomila, že keď to príjmem, tak vlastne dostávam z toho poznania a dary. A oni ma viedli až do tak jemných rovín, kde by som sa inak nedostala. Ako tým prirodzeným túžbou im pomôcť. Takže zvieratá vás zoberú aj k vám samým do časti vašej duše, k ktorým by ste sa bežne nedostali. A ja vnímam teraz, dnes, že v podstate naozaj, keďže realita je prepojená, je to jedno svetlo, tak tie aspekty nás samých môžu nadobudnúť podobu aj zvieraťa, lebo tým spôsobom my sme schopní sa s tým spojiť. Hej, že stále je to jedno pole, to znamená jedno svetlo, ktoré sem vstupuje v rôznych podobách a vlastne, ja to hovorím, že ako membrána, že niektoré tie mačičky, mačičky sú špeciálne bytosti, že vieme, Egypťania vedeli tiež, a niektoré bytosti vyslovene, že je to vysoká frekvencia, ktorá sa na chvíľu vteli, je tu chvíľu v tom tele, jak tá luna, alebo ešte môj Leo, ktorý proste úplne z vysokých dimenzií. A ja som potom pochopila, že on tú membránu stiahol dole na chvíľu, aby sa tá láska spojila, aby sa zaktivovala aj voči nemu. A potom, keď on odpruží, tá bytosť odíde rýchlym spôsobom od vás napríklad, tak vám to vlastne vytvorí kanál, ktorým môžete sa naozaj spojiť s tou podstatou. A to je samotná láska. Tá bytosť tu nie je, ale v podstate stále ide o lásku. Stále je tam iba jedno svetlo a fyzicky tu nie je, ale vy viete, že zrazu môžete zahrnúť do života. Takto to je, takto to funguje. No ja vlastne som sa ešte zamyslela nad tým, ako si vravila, že čítať vlastné zvieratá je ťažšie, takže to samozrejme platí aj s deťmi alebo podobne vôbec akoby ľudia, ktorí žijú spolu, že máme pocit, že rozumieme ostatným lepšie. Tak ja som si uvedomila, ja som jeden čas robila čítania, ako ešte stále to robím, ale teraz na to nie som primárne zameraná. Vlastne psie poslanie, že som robila taký výklad, vlastne prečo ten pes v tej rodine je. A ja som teda robila obzvlášť psov, niekto chcel mačky, pretože ja zase mám pocit, že mám k psom bližšie, aj som vyrastala proste akoby so psami, vždycky psičkárska rodina a mali sme v rodine kinológa a tak, takže akoby psom hodne rozumiem. Ešte vlková, že? Možno tam niečo v rode je. No a presne. No a pri tých poslaniach to bolo tiež zaujímavé, ale chcela som povedať, že potom som riešila samozrejme svojho psa, našu Nikitku, ktorá už má za sebou 3 operácie, mala väčšine problém s klbami, tak ako ja. A vlastne teraz som stratila na chvíľu niť, ale ide o to, že Nikitka mala vlastne kedy to je 2 roky už dozadu, vlastne mala problém na tlapke a zistilo sa jej, že tam má rakovinu v jednom prste. Hej. A bol to dosť nejaký veľmi agresívny karcinogen, či jak sa tomu hovorí. Takže nám ako amputovali jej prst, tak to skončilo, aj amputovali a vravili nám, že do roka ako pravdepodobne umrie, pretože je to ako fakt, tomu nejaké štatistiky ešte a tak. Takže ja som si dala, že no dobre, tak ja som tiež, to ma ako donútilo už vlastne robiť si čítanie vlastného psa. Takže som sa začala do toho pozerať, aj som sa radila trebárs s nejakými osvietenými veterinármi, ktorých mám vlastne, ktorí absolvovali nejaké moje kruhy, takže zase z mojej komunity. No a stále mi tam šlo, že to je zvonka, že tento problém prišiel zvonka a nie znútra. Tie kĺby som vedela, že to je internet, to je moje, to je proste niečo mi pomáha. Ale vlastne toto bolo ako keby proste niečo šlo okolo. Úplne som si hovorila, čo to je. Takže
Len mi prišlo, že to je jednoduchšie. Ja som použila Bruna Greninga, pretože ja milujem, to je pre mňa úplná láska a my so Simčou vlastne s tým pracujeme, takže mám všade doma fotky a aj keď sú deti chore, tak my ideme na Bruna, že keď sa nám nedarí veriť, že je možné sa uzdraviť, tak ja milujem to, čo Bruno hovoril, je, že nechajte to na mňa a ja budem veriť za vás. Takže ja často takto rada odobrám tú vieru vlastne Brunovi a dala som proste jeho fotky do pelíšku, hej, a púšťala som Brunovú hudbu, lebo je krásna hudba, ktorá bola vytvorená z napojenia, ktorú vlastne Bruno akoby doporučoval. No a medzičasom mi tu na táto veterinárka z inej krajiny, niekde zo Švajčiarska myslím, tak ona mi vravela, majú s manželom veterinu a začala sa som ma pýtať akoby spätne, čo sa dialo. No a Nikita, pretože má artrózu, tak dostala takú inekciu, volá sa to Librela. Teraz sa ma napadlo, že možno tu nechcem akoby hovoriť niečo zlé, ale to je jedno. Proste to je náš osobný prípad, u každého je to iné, ale vlastne dostala tu na túto inekciu, čo sú kmeňové bunky, nejaká akoby novodobá liečba. No a ona vravela, že tam u nich sa to napríklad nedoporučuje, pretože ešte není dosť akoby preskúmaná a osvedčená na trhu vlastne, čo to robí, ale že majú taký, ako by mala pocit, že tu na niekde to začalo, ona keď mi to začala hovoriť, ja som mala husinu po celom tele, tak to úplne, to je ono, to je ono. Takže len som sa rozhodla, že už ako ďalšiu tú inekciu nedáme, lebo ono sa chodí každé mesiac či 2, už neviem. No a je tomu vlastne 2 roky a Nikita beha jak štenia, hej, má 12 rokov, teda akože asi je mi jasné, že navždy to nebude, ale len som tiež chcela povedať, že tá cesta do seba a hľadanie aj v sebe a akoby viac než je to, čomu za tú hranicu tej bežnej viery. Určite, s tým súznem. A hlavne ja mám pocit, že mňa oni v podstate práve priviedli k tej absolútnej istote, že to takto je. Že vlastne všetko je to v riadení stvoriteľa, že všetko je svetlo. A čo môžem ja, to je možno najlepšia rada pre všetkých, ktorí máte zvieratá, čo môžete udržiavať vnútorný pokoj a vieru, že vo všetkom je svetlo a že sa o tom vie. No, tým najviac pomôžeme zvieratám, aj svetu, aj životu, aj sebe, aj všetkému, lebo hlava tam nedosahuje. Hej? Že ja som videla častokrát. Chceš niečo povedať, čo si chcela? Ja som len ešte k tomu chcela dodať, pretože ma napadlo, že aby to nevyznelo to, čo som povedala, vlastne nejaký, akoby, že som nedala nejaký impuls, že teraz vlastne tento liek je špatný alebo niečo také. Ja som tým chcela povedať, že ide o to, akoby sa ponoriť za ten mozog vlastne, čo nám hovorí mozog a vlastne to fakt cítiť. A niekedy práve také, že ako ty si išla na kurz, aby si overila, že to, co cítiš, je správne, tak takisto teraz ja som zavolala veterinárke a nechala som tie informácie prejsť s mojím telom a cítiť, čo to telo kde reaguje vlastne. A že to je tá správna vec, takže pre niekoho zrovna tá Librela môže vybrovať ako to správne riešenie, takže len som to tým chcela akoby dať na tú správnu toto potvrdzujem, keďže mám taký obrovský rozptyl zvierat, keďže ich je 23 a plus minus teda niektoré odídené, ktoré zahrňam tiež. Tak každého fungovalo niečo iné. A tam som presne videla to, že žiadne posúdenie, žiadny odpor, že práve ja nemôžem mať odpor, ja musím nechať všetky možnosti, aby vyvstávali a vlastne z toho si potom vyberáš. A preto mi je oveľa ľahšie, že keď treba veterínu, bežím na veterínu, nie je problém. Že niekto by povie, nie, už len bylinková liečba. Ja to mám tak, že všetko je jednota, všetko je to svetlo a všetko je to preto, aby práve rozpúšťalo tento rozpor a odpor, ktorým sme vlastne oddelení. Vieš čo, ešte k tomu dodám, že pretože my máme vlastne taký strach z doktorov, hej, vlastne všeobecne to vieme tu na všetci diváci a tak ďalej, očkovania, neviem čo všetko, veľká téma, ale vlastne keď ja som pozorovala, pretože máme veľa skúseností s veterinármi, tak ja keď som pozorovala ten prístup tých veterinárov, tak on je vlastne iný v tom, že tí veterinári proste absolútne milujú zvieratá. Pretože tie zvieratá proste im nikdy nerobia problémy. Tie problémy robia tí ľudia. Takže často sú tí veterinári ako nepríjemní. Ale je to preto, že oni vidia, kde ten človek vlastne narušuje niečo, čo to zviera potrebuje. Takže preto, hej, ale vlastne oproti ľudským doktorom, tak tí vlastne majú akoby ten odpor často aj k ľuďom, hej, pretože proste my sme ten problém sami sebe, rozumiete? Pravda. Takže vlastne tí veterinári, akoby ísť k veterinárovi je podľa mňa ako úplne v pohode. Ako nestretla som veterinára, ktorý by nemal rada zvieratá. Lebo jedného viem, že úplne akože nemusel psov, čo bolo divné, hej, ale preferoval iné zvieratá, ale aj tak proste tie zvieratá proste fakt majú radi. A hlavne nič nie je náhoda a všetky stretnutia sú už dávno dohodnuté. To znamená, že aj to, keď stretneme nepríjemného veterinára, tak bolo dohodnuté pre niečo. Alebo to, keď ja tým, že som chodila s tým kocúrom, ktorému sme potom zašívali, to bol proces, akože obrovská rana a teraz to bolo fyzické. Hej, ja to viem paradne v energii, ale tým, že nie som veterinár, tak tam som bola nováčik. Hej, hovorím, toto potrebujem pomôcť. Ale radila mi aj naša pani vlastne holistická veterinárka z Česka, ktorá mi dala zasa odporúčania na
že nečistiť to teda chemicky a ja som to tam doniesla, ja som doniesla hydroláty, ja som doniesla olej, sezamový olej namiešaný s kadidlom a s levandulou, presne podľa toho pomeru, ktorý bolo treba a hovorím týmto. A ten mladý veterinár, ktorý bol teda ten spolupracujúci tam, on to prijal. A bolo super, že vlastne on dostal učenie, on dostal poloročné učenie cez môjho kocúra, kedy oni všetci videli, že tá rana sa môže liečiť inak, bez tých chemických týchto. Ja som aj dohodla stretnutie vlastne, keď tu bola pani veterinárka, tak mi ešte kastrovala, ešte sterilizovala mačičky. To je tiež ďalšia vec, že ja najprv, že ako to vyriešim, lebo psíkov nemám sterilizovaných. To som si povedala, že to si obstarám. U mačiek není šanca, možno keby som mala jednu. Takže tam som naozaj tiež hovorím, nebudem v rozpore s tým, tak dievčatá sú sterilizované, chlapci nie. Hej, to som nechala iba jeden alebo dvaja. Tých som nechala tak, lebo do 2 rokov by sa kocúr v podstate nemal ani kastrovať. Ale záleží. Hej, to ja nehovorím, že to je nejako. No a takže vyučoval a ja som si uvedomila ešte jednu vec, že veterinári majú vlastne skúsenosti z praxe, z ambulancie a zo školy. Ja som si uvedomila, že mňa ten život nejak tak vedie, že, jak hovoria vo východných učeniach, že keď nejaká cesta sa otvorí, tak ju prejdi celú. Hej, že choď do nej a proste dostaň z niečo najviac. Tak mne sa to nejak tak deje v živote, že to nie, že by som tak chcela, ale že 2,5 roka s karavanom, hej, proste jazdíš a tak ďalej. No a tak je to aj s tými zvieratami, že oni by boli proste dodané v balíkoch, lebo mala som 10 mačiek, 4 mačiatka boli tam s mamou a jedno nevedelo dobre chodiť. Ja som vedela, že to neprežije a bola mi veľmi sympatická, ale mala obrovskú chuť žiť, tá Lea. A hovorím, že keď ich tam nechám na tej ulici, tak viem, že tá mama sa o ňu nebude starať. Tak ja som zobrala mačiatka aj s mamou. Tam hovorím, že však to zvládnem, že však odchováme a tu jednu si nechám a ostatné si pôjdu. No ale medzi tým asi o 3 dní mi tu známa volala telefónom, že pridrýchlo sem, že boli asi 37 stupňov horúčavy a že tam sú vyhodené mačiatka, tucajú mi prsty a že mačiatka v lese, hej, na skalách, proste samé malinké. Tak ja som došla a v priebehu v podstate týždňa som dostala 10 mačiatok, hej, do života. Tiež to sa nenaplánujete, ktorý blázon by prišiel do útulku a povie, že chcem 3 mačky, hej, sestry alebo. Tak ja som dostala rodinu s mamou, rodinu bez mamy a to chcem povedať, že vlastne ja s nimi žijem. Ja s nimi žijem už niekoľko rokov s psami, ale s tými mačkami už 3 roky. Dennodenne som doma, pretože pracujem odtiaľto a som za to vďačná, že mám tu možnosť byť doma, lebo ja vlastne absolútne idem v rytme tej svorky. Že vlastne to je poznanie, ktoré sa nedá naučiť na škole, nedá sa to štúdiom, nedá sa to ani v ambulancii, kde sa striedajú zvieratá, lebo sú iné. Ja ich mám vlastne prejdené v hĺbke, ja ich mám navnímané, my sa cítime telepaticky, viem, kedy ktoré čo potrebuje, oni mi vlastne ukazovali ďalšie nástroje na tú komunikáciu, že ja som dostala ako keby taký základ, ktorý človek si nevytvorí umelo. To proste nenakonfiguruješ. Takže zažila som aj také, keď som donesla tie mačiatka, tých 6 opustených, to bolo také 6-týždňové, zhruba 7. Ešte mali tie oči modrasté, ale už vedeli sami papať, tak ja som ich doniesla, strašne hladné, smedné. No a mala som ten kocúrika, ktorý bol starší, ktorý sa nenechal nami chytať. On tam s nami býval, chodil žrať, ale on sa nikdy nenechal chytiť. To je tiež také, že dosťahuje sa vám mačka. A potom sa pýtate a nakoniec nájdete fotku. Som robila poriadok v tom dome, ktorý teda mám. A našla som fotografiu a hovorím, však on tu je doma. To bolo ako reinkarnované. Mi to prišlo, že to je úplná reinkarnácia toho na tej fotke. A jak som to doniesla svojmu synovi a hovorím, pozri, ten kocúr, ktorý on normálne býval vnútri, chodil dnu, ale on sa nenechal chytať, býval pod gaučom, on sa vždy nažral a zaliezol pod gauč a býval s nami. To bola taká sranda, že náš tam nájomníka, ktorý proste sa dostihol, ale už bola zima a zvážil teda, že bude lepšie byť vnútri aj s jedlom a so zázemím, akože hotel. Ale nenechal sa schytať. Ani sa nenechá ešte stále. No a zrovna som donesla synovi, že pozri, však to je on, však on tu bol kedysi. A jak som to povedala, tak sme vyšli von sa na neho pozrieť, či to ladí s tou fotkou a ten kocúr začal bískať, skákať po terase, že ako keby, že konečne vám to došlo. Vieš, a mne to vtedy došlo, hovorím, to je divné. No, hovorím, že ešte nebola Luna na svete a hovorím, to je divné. Tedy som to ešte nechápala. Takže práve tento kocúrik, to som chcela povedať, že tento kocúrik, keď došli tie mačiatka, tak fascinujúce bolo, že oni medzi sebou, jak boli na kope a boli už bez tej mamy, niekto ich zobral a vyhodil, tak oni sa naučili vlastne medzi sebou si tucať srsť, hej, že miesto tej maminky, tak oni tie tlapinky si tak ako keď pijú mliečko,
Tak oni to robili na sebe a on potom vlastne si tak ako ich zobral pod krídla, tam boli 3 čierne a vyslovene tieto 3 čierne, že s ním spávali, on ich lízal, oni sa k nemu tak nasosli, hej, že na srdc, no tuto a vlastne ako keby cucali mlieko. To bolo tak nádherné vidieť, že vlastne akým spôsobom dokážu zvieratá spolupracovať, čo my často nevieme robiť ako ľudia medzi sebou a máme pocit, že však to je len zviera. A ja dnes vravím, že zviera má oveľa viacej vnímania a citu pre rovnováhu ako človek. A dokáže proste narábať s tou situáciou úplne najlepším spôsobom. A keď ich necháte, ja som bola ešte v panike z toho, že ja som o mačkách nič nevedela. Ja som si myslela, že ja v živote nemôžem mať mačky, lebo mám 3 psy. A zrazu sa začali navážať mačky do môjho života. A ja som vždy taká, že zachránim, pomôžem, vyťahnem včelu, osy vyťahujem z kýbla, motýle, všetko. Proste vždy som to robila. Takže som ich prijala, hovorím, dobre, však nejak to bude. Ale mala som vnútorný proces, pretože mačka zobrazuje absolútnu autenticitu, slobodu, neovládateľnosť. Tak ja som mala vnútorný proces práve s tými jej kvalitami na začiatku, že vlastne toto v skutočnosti chcem, že to chceme všetci do života, že tie mačky nám to dávajú krásne, ale ten vzťah nachádzaš až vtedy, keď si iba u seba. Ako náhle ja idem smerom k ním príliš, tak už tlačím do pola. A to učíme aj na komunikácii, lebo sa ma ľudia pýtajú, že ako sa to dá naučiť, jak to, že to viem naučiť druhých. Jednak mám dar reči, mám dar tej transmisie toho otlačku, ale nie je to len o reči, je to o tom, že zrazu som uvidela tú štruktúru, že jak sa dá dostať k sebe samému. A to je naozaj, že tréning telepatie, dostane sa viacej k intuícii. Existuje taký test, dávam vždy na začiatku, že kadiaľ vlastne s nami komunikuje naša intuícia. Niekto je viacej obrazový typ, niekto proste vie, že vie, mám to hotovo. Niekto je posluchový, jasnosluch. Niekto vlastne má to cítenie niekde v bruchu. Takže toto všetko ale máme všetci aj skombinované, len máme nejakú výraznejšiu črtu alebo spôsob, ktorými s nami naša intuícia komunikuje. A to je spojenie so zvieratami, lebo ľudia častokrát si myslia, že ja to neviem, ako sa to naučím. A ja hovorím, nie, ty máš to pojitko v sebe a teraz ukážem, pozri, však ty si dobrý v cítení. Tak to, čo cítiš, začni tomu dávať dôveru, že je to tak. Takže dá sa to naučiť rôznymi krokmi, ale čo som chcela povedať, že v podstate my sa tam učíme aj to, že ako správne klásť otázky, bez toho, aby sme tlačili na to pole a podsúvali tam, čo by človek chcel. Lebo my máme tendenciu nejak to chcieť a potom chceme taký výsledok a myslíme si, že komunikácia znamená to, že teraz to zviera sa zachráni alebo urobí presne to, čo chceme my. Ale to je obchod s Bohom, so stvoriteľom. My máme práve byť tak u seba, že dáme najvyššiu dôveru tomu, čo si hovorila, tomu najvyššiemu svetlu a tým pádom to pole sa otvorí, teraz nazývam riavky, sa otvorí a ono začne ukazovať, ako to chce byť, ako to môže byť a kam sa to môže posunúť. Lebo toto je v podstate najväčšia rada, keď mi nejde o to vyriešiť situáciu a ďalej byť zabednený voči svetlu. Proste, keď vy začnete chápať, že všetko okolo nás, aj každý vzťah so zvieraťom, so sebou samým, s človekom, so stvoriteľom, so slnkom, so zemou, nám ukazuje na to, aby sme sa vrátili domov, aby sme sa vrátili, že my sme tým všetkým, tak vlastne vtedy máme odpoveď na všetko. A vtedy viete, že všetko, čo sa deje, je úplne v poriadku a nemáte tam napríklad aj vinu, aj keby to zvieratko odišlo. Takže cieľom tých zvierat nie je iba, aby sme vyriešili nejaký ich stav, ale aby sme pochopili, kto my sme tiež. To je frekvencia. No teraz mňa ešte napadlo k tomu, jak si hovorila, že tie druhy, tej intuície a tak ďalej, ako máme, inak je aj jasnočuch, čo je zaujímavé. Je vlastne, že niekto zrazu cíti nejakú vôňu, takže vlastne sa mu môže pripomínať takto. A ja vlastne som zistila, že k tomu, jak tým vlastným zvieratám, ktoré ako komunikujú, tak ja vlastne, jak sme hluchí, pretože máme zahltenú myseľ a furt na niečo myslíme, že napríklad to zviera doma nám niečo vysiela už ako 2 hodiny a to sú také tie momenty, kedy zrazu mi tak príde, má Nikita vodu v miske? Idem sa pozrieť. Miska prázdna, hej. Takže vlastne ona to vysielala už dlho. A najčastejšie, čo ja pozorujem u mňa, je, že keď som totál hluchá, tak so mnou komunikujú cez sny. Takže vlastne mi príde do sna a mám to, pretože máme škrečka teraz najnovšie a toho sme sa rozhodovali, čo sem vziať, len že tu sú všade mačky a videli sme to ako hrozbu, aby nebol ulovený. Ja, akože púšťate na prechádzku. Nie, ale má otvorené také terárko, my ho nezatvárame, nemáme klietku, hej, lebo to není vhodné a tak. No proste máme také prírodné terárko, hej, sama hlina, aby sa tam mohol riť. No, ale tak sme ho nechali doma a krmil suseda a vlastne jemu začala, ako on je nočný tvor, takže vlastne v noci si tam robí neviem čo a cez deň proste ho nevidíme, takže my máme zviera, ktoré nevidíme, hej. Proste iba v noci počujeme hluk občas, takže som si myslela, že sme úplne ako proste jedno, hej, jemu nezáleží na ľuďoch, tak
len ho krmíme, no ale vždycky, keď odídeme a nechám ho takto doma, tak vždycky na druhý deň sa mi sníva o ňom sen. Vždycky proste. Aha, tak ja vždycky volám susede, je v pohode, je hento a ona vraví vždycky, že keď tam príde, tak on začne úplne tam celý šťastný, beha okolo toho terárka, že je tam človek. Takže som zistila, aha, tak jemu to není úplne jedno, on vlastne potrebuje vlastne tieto bytosti okolo seba a že vlastne nejakým spôsobom je rád, že tam sme. Že vlastne určite. Komunikácia. A teraz si mi dala dobrú indíciu to povedať tiež, že pri komunikácii sa dostávame aj do toho, ja vždy hovorím na začiatku, prestaňte myslieť ako ľudia. My myslíme, že som oddelený, hej, tam je 1000 km, 500 km odo mňa a ostal môj škrečok napríklad, hej, a ja som teraz tu. Nie je to pravda. Proste i pole je jedno a vy viete byť v kontakte so všetkým. Aj so svojimi zvieratami, aj s tými odídenými, takisto aj so svojimi blízkymi. Že viete vlastne byť stále, lebo to je svetelné pole, ktoré je vašou súčasťou, to znamená vzdialenosť a vzdialenlivá oddelenosť hmoty absolútne nezohráva rolu, to je jedna vec. A jak si hovorila, že on je rád, tak oni sú radi, pretože človek je súčasť. A práve ľudstvo sa trošku ako keby zakrylo. Hej, to svetlo ľudskej spoločnosti je vlastne zakryté. A teraz je naozaj doba, alebo teraz ona je stále, ako náhle my sa rozpomíname na to, kto sme, tak naše svetlo začne vibrovať vyššie a vyššie a jasnejšie, lebo zrazu cítite lásku, súcit, zrazu inak narábaš so životom, zrazu si bdelejšia, spomalenejšia, vnímavejšia, dojíma ťa pohľad na padajúci líst, alebo včeličku, alebo zrazu tá včela príde k tebe a ty žasneš. Mám teraz jednu klientku na dlhodobejšie vedenie a ona hovorí, že po tých 2 mesiacoch ona hovorí, Katia, neviem, čo sa mi stalo, ale ja som vonku a ja mám pocit, že srdce mi leje do všetkého, že tam vidím chrobáka, ktorý neviem čo, lienku a že všetko je to milované, všetko je to nádherné, všetko je to krásne. A čo chcem ešte dodať k tomu kurzu, alebo teda k tým postupnostiam, jednak, že trénujeme telepatiu, spojenie s intuíciou, vediem ľudí k tomu, aby sme si rozpomenuli. Ale napríklad potom je tam bod toho, že ako klásť otázky bez toho tlačenia. Hej, že a to nás samých učí. My sa neučíme komunikácii, my sa učíme vlastne narábaniu s našim životom, my sa učíme kvalite stvoriteľa, ktorú do nás vložil. A to je spojenie. A to je spojenie so všetkým. Takže učíme sa odstúpiť. Ja by som ešte chcela jednu otázku, ja sa takto kryjem mikrofón, lebo trochu začal fúkať, tak dúfam, že tam nebude ten vietor. Ale chcela som ti povedať jednu vec. Keby si spomenula to, čo si mi hovorila o mačke, ktorú máš, ja neviem, ako sa volá tá, čo nevidí. Vlastne máš slepú mačičku a o tom motýlovi. A motýlovi. Ty si, alebo neviem, čo to bolo proste. Dva príbehy dám teda. Ešte iba dokončím, že vlastne učíme sa klásť otázky, ale učíme sa aj počúvať. Že kedy je tá odpoveď tá, ktorá ide z duše a z ducha. Hej, že, takže toto všetko sa učíme pre nás samých, alebo rozpoznávame. Ale ďakujem za túto otázku. Ja mám mačičky, jedna teda chodí inak, niektoré majú problémy s imunitou, kvázi. A jedna videla iba na jedno očko, už od malička, mala také iné očko. A teraz som zistila, že nevidí asi už ani na druhé po tom roku, a teraz má 2-3 roky. Lebo som zistila, že začína narážať a že sa správa inak. Predtým bola sebaistejšia. Ale čo som si všimla, začala som ju pozorovať, že čo bude. A ja hlavne nie som typ, ktorý povie, ona nevidí, ona je slepá, zapečatené. Vy keď dáte informáciu, že ona je slepá, tak ona sa tak bude aj prejavovať. Ja som sa nechala v bdelosti a v pozorovaní toho, že čo s tým, hej, že dala ako dieťa. Dieťa vlastne nevie posúdiť, že to je dobré alebo zlé, lebo nemá s tým zápis, že to je akože zlé. Dieťa považuje, že stvorenie je dokonalé. Takže ja som to nechala tak a iba som ho sledovala a zistila som, že ona aktivovala vyslovene ako keby iné videnie, tak ako chodí ten, neviem teraz meno toho Rusa, ktorý chodí určite bez očí vidieť, hej, že v Česku sú kurzy aj na Slovensku, aj po svete. Tak ja som si hneď na to spomenula a hovorím, nie, ona vidí iným spôsobom. A naozaj tá mačka dokonca je schopná ona detekuje, ja si všímam, že ona detekuje aurou alebo vyžarovaním dopredu, ona detekuje priestor, vie načítať, kedy je zavreté okno, kedy je otvorené okno, alebo či je tam prekážka. Ale čo som si uvedomila, že minule si sama nejakým spôsobom doniesla saranču, to je taký veľký koník, tých je tu veľa a oni ich lovia. A potom sa s nimi hrajú, tak dokonca aj tá, čo tak horšie chodí, tak ona je najlepšia lovkyňa. Ona len ráno som videla, ja som ešte bola v postele, teraz ona sa tak akože kymáca a teraz vycupita si von, ona je taká sebestačná, asi za 7 minút docupita dnu a saranč v papulke. A ja hovorím, no ty si dobrá proste, že ideš von na raňajky, hej, a že si ho uloví.
No a táto slepa, takzvaná, teda s tými očkami, ktoré má také iné videnie, tak som zažila, že, a mám to natočené, kedy ja som úplne žasla a hovorím, ona vidí alebo nevidí? Ja som to mala zrazu chaos, že ona sa s ním hrala tak, že úplne presne ho triafala, presne ho vedela chytiť, odskočil, hneď po ňom skočila. Že pre mňa bolo úplne fascinujúce vidieť, že keď nedáte obmedzenie, tak zázraky sa môžu diať. Jak Bruno to povedal, Groening, že nie je nič, čo by že nie všetko sa dá vysvetliť, ale nič nie je, čo by sa nemohlo stať, lebo stvoriteľ tvorí zázraky. A toto je pole, v ktorom my si máme na ňo spomenúť a ja poviem teda zázrak nakoniec, ten môj ako, všetko je pre mňa zázrak, hej? Že všetky tie spojenia, každý, aj to, že dýchame, že sme tu a že svieti slnko a tebe je teplo a pôjdeme do vody. Ale čo chcem povedať, priamy zážitok. Niekoľko týždňov vopred som chodila na nákupy a som si všímala, že to tak cinkne. Že keď som sa pozerala spätne, tak my vždy dostávame už impulzy, ktoré najskôr nevidíme a potom, keď to nepočujeme, tak to príde vo väčšom. Ale zachytávala som psa, ktorého som vydávala iba tak, že z auta, že 2 sekundy pohľad. Že Fenka, hovorím, pekná Fenka. A dávali mi ju do pozornosti, ale ešte som si to neuvedomila. Potom som ho stretla na veteríne s jej pánom, ja som odchádzala z obchodu z veteríny a on tam sedel, ešte sa tak za mnou otočil ten človek. A hovorím, to bola zasa tá Fenka. A ja mám na svojom aute teda web stránku, svoju hlavnú a potom mám komunikáciu s zvieratami SK, taktiež. No a prišiel mi na WhatsApp správa, že dobrý deň, ja som vás videl na veteríne, takže on mi napísal. A nádherný človek, včelár, holistické prístupy tu študuje a tak ďalej, takých ľudí je tu málo. No a sme sa začali baviť a tak ďalej. No a po nejakom týždni, 2 mi zrazu napísal správu, že či mi môže... Ja som vtedy sa vyspala cez deň a robila som keramiku v noci, lebo ja väčšinou v noci spím. Takže celé to bolo nastavené, aby sa udialo to, čo sa chcelo udiať. Tie indície už tam boli. A o 11. v noci mi prišla správa, že či mi môže zavolať, lebo že on má pocit, že ten psík mu zomiera. Že má rovnaký pocit ako pred 10 rokmi, keď mu išiel odísť kocúr, že on teda vie, že tá duša má svoju cestu. On to všetko vedel, ale bol v bolesti, hej, a bol v chaose. A pýtal sa, či môže niečo spraviť. Tak hovorím, dobre, zavolaj. Bolo zaujímavé, že po anglicky s plačúcim Chorvátom cez techniku hovoriť bolo ťažké pre mňa, lebo som nerozumela som každé druhé slovo, ale som si tiež povedala stvoriteľovi, hovorím, keď chceš, aby som bola pomocná, tak mi prosím ťa pomôž, aby som zachytila, čo chce byť prenesené. Takže som sa spýtala teda, že či chce so mnou prejsť tú cestu, tú konšteláciu, aby sme teda odblokovali to, čo ten psík na sebe nesie. On to hneď prijal, tak sme to urobili a hovorím, tak teraz sa jej spýtaj, lebo ona ležala medzi tým na gauči, že ťažko dýchala, že nechodí celý deň a tak ďalej. A hovorím, a teraz sa jej spýtaj, čo potrebuje. A on mi hovorí, bola polnoc a on hovorí, ona mi celý deň, som mal pocit, že mám ísť na veterínu. A ja hovorím, môžeš ísť teraz na veterínu? On hovorí, áno, lebo je to kamarát a okrem toho môžeš zaplatiť vlastne nočnú službu. Hej, že urgentne zaplatí sa za to. Tak ja hovorím, sadni do auta, daj mi vedieť. Tak išiel a po hodine mi telefonuje, usmiatý a hovorí, vieš, ja nie som typ človeka, ktorý volá v noci, hej, ľuďom. Ja nie som typ, ktorý by si nevedel poradiť, lebo ja poznám tie princípy vesmíru a tak ďalej. Ale ja hovorím, no čo sa stalo? A hovorí, no tak som išiel dole schodami pre auto, že doveziem auto pred vchod, aby psík nemusel dlho chodiť a že ju znesiem do auta, lebo že ona bola dychčala, ležala na gauči počas celého toho procesu, ale ja som cítila, že ona je na boku a že čaká, kým sa to celé udeje. No a hovorím, tak zišiel som dole, teda donesol som auto, vyšiel som hore a hovorím, no poď, ideme von. A že chcela by sa aspoň trochu pohla, postavila. Fenka sa zdvihla, otriasla, skočila z gauča, že super prechádzka, ideme von, že nič mi není. Zbehla dole schodami, naskočila do auta. A on hovorí, a čo teraz? Že však mám dohodnutý termín. A hovorí, idem, lebo som to dohodol. Tak išiel na veterínu, došiel za veterinárom, ktorého pozná. A veterinár hovorí, no čo? Akože čo? A hovorí, to bolo celé zlé, ona už týždeň ležala, nechodila, 2 dní jej bolo zlé. A hovorí, ale tomu psovi nič nie je. Hej, pomerali, urobili, čo mohli. A potom ešte povedal, že veterinár teda, že a čo mám napísať do papierov? Tak akože veľká sranda, tak tam vraj napísal, že uzdravená Duchom Svätým. A to mi povedal až na druhý deň. A hovorí, a jak sa má teraz? Som sa pýtala teda, jak sa má ona teraz? A on hovorí, ona vyzerá v pohode. A hovorím, choďte sa vyspať a ráno si zavoláme. Ráno som teda napísala správu, že jak sa máte? A on hovorí, úplne super, proste psík, nič mu nie je.
Ale čo sa ešte stalo, ona mala vlastne na chrbte dlho, niekoľko mesiacov mokvavú ranu, ktorá je stále mokvala, že nevedel si s tým rady. A on hovorí, tá rana je zatvorená. Hneď to ráno vlastne rana sa zatvorila, odvtedy vlastne nenastala, ja s tým komunikujem, že je to niekoľko mesiacov, psík je úplne v pohode, človek je úplne v pohode, lebo našiel mier s svojou mamou, kde mal pokrivený vlastne vzťah a tá fenka to nemusí ďalej zobrazovať. A to chcem ešte povedať, že zvieratá častokrát idú do nášho alebo sú v našom živote projekciou tiež tej jedinnosti, ale zároveň nám môžu ukázať, ako sa dostať k láske. A my keď pochopíme tú lekciu, ktorú nám oni nesú, tak to zviera nemusí zákonite, že odíde, keď naplní službu, ale jeho poloha sa môže v našich životoch zmeniť. Hej, že niektorí ľudia majú strach, že a keď naplní svoje poslanie, tak ho stratím, že odíde do úrovne ducha. Moja skúsenosť je, že nie je to vždy tak. To zviera môže aj sa rozhodnúť, ak to má teda v pláne svojom, že ono zostane s nami, ale zohráva úplne inú rolu. Máme nový vzťah, máme proste uvoľnenejší vzťah a sa to tak ako s partnerstvom. Sama si to zažila, že vlastne nemusí to byť o tom, že vymeníme partnera, alebo že sa niečo že zmizne úplne, ale v podstate, keď sa zmení frekvencia, tak sa zmení aj prejav toho celého pola. Je to tak, alebo ma ešte napadlo, že môže byť proste len psom alebo len mačkou, pretože keď som robila tie čítania poslania, tak tam som to videla, že vlastne že sú psy, ktoré sú len proste psom a vlastne len sa hrajú a chodia a vlastne ako obyčajný život, že tam nemusí byť akoby nejaké poslanie, hej, alebo také niečo, ono je veľké v podstate, hej, ale že nemusí akoby robiť službu niekomu, že sú není naviazaní. Alebo určite. Presne, a tým sa rovno premostím, pretože ale je to aj preto, lebo my bereme zodpovednosť za našu energiu naspäť domov. Lebo my keď sme rozhádzaní, tak všetko nás má učiť, preto častokrát narážame. Ale vy keď začnete sa spomalíte, stíšite, začnete sa vnímať, dôverujete intuícii, robíte kroky, ktoré máte robiť a ste tými, ktorými máte byť, to čo sme hovorili, že tak život začne fungovať skrze nás harmonicky. Keď sme rozhádzaní, tak potrebujeme narážať, aby sme si pozbierali tie časti. A je to zároveň aj môj pohľad môže byť zase inými slovami, že sme v obeti a vlastne tým pádom akoby podvedome. Hej, podvedomá obeť a vlastne my potrebujeme, aby ostatní riešili tie veci za nás. Takže preto aj vlastne sa to hádže na tie zvieratá. Takže my keď si vezmeme tú zodpovednosť za svoj život, tak sa dosť odľahčí vlastne. A to nie sú len zvieratá, ale aj deti, hej. Pretože samozrejme určite, ale väčšinou tí ako zvieratá a deti toho nasajú najviac, pretože sú vlastne ako najcitlivejší na tie energie. Takže je dobré. Vlastne niekedy stačí len povedať, poznám veľa takých prípadov, že len povedali tomu psovi, že síce nevedia, o čo ide a tak, ale len povedať tomu psovi, že už to nemusíš za mňa riešiť, berem si to k sebe. A no a ešte ma napadla jedna taká vec, lebo ja keď som robila také jedno video o psoch tiež, keď práve Nikita mala tú operáciu a potrebovala som trošku podporu, tak som robila takú meditáciu pre psov, ktorú mám na svojom kanáli. Pre psov či pre ľudí? Pre ľudí, ale pre psov v podstate. Skrz ľudí pre psov. Hej. Bolo to, pre chorých psíkov to bolo hlavne, pretože vlastne tá záťaž ide z ľudí. No. Ale čo som chcela povedať je, že som si vtedy uvedomila, že máme psov, ktorí vlastne nie sú viazaní na človeka. Hej? Možno ich nie tak veľa, lebo väčšina psov sú hodne viazaní na ľudí a vlastne nás úplne milujú absolútne bezpodmienečne a chcú mať pána a tak, ale sú proste potom psi, ktorí sú strážcovia určitých miest a ja to vidím, keď cestujem. Hej. A ma to najviac ma to fascinovalo v Bosne, keď som bola na pyramidách, tak tam sú proste psi, ktoré proste tam krúžia furt okolo a vlastne vôbec ku mne nešli a ja som zvyknutá, že na mňa psi okamžite reagujú a prídem, ahoj, a hneď príde sa proste vôbec, to bol úplne nezáujem, ako prídem okolo, pozriem a ja som sa tak len tak na to dívala, čo sa tam deje v tom poli a oni úplne takto krúžili, oni nešli akoby do toho epicentra tej pyramídy a takto okolo vlastne strážili a to bolo fakt fascinujúce pre mňa. Ešte krásne, ty si zasa doplnila dôležité. Ďakujem za túto možnosť, ďakujem veľmi pekne za možnosť toto zdieľať. Myslím, že toho veľmi veľa zaznelo a jedna z tých dôležitých vecí ešte, ktoré sa bežne nehovoria, je presne to, že my keď máme tendenciu stále všetko zachraňovať, tak to hneď ideme zbierať. Ale prvé je, zastavím sa a opýtam sa, ako to je naozaj, že vidieť do tej energie a naozaj je to tak, že nie každý pes a nie každá mačka potrebuje zachrániť. Hej, že ani nie každý človek potrebuje zachrániť. My niekedy chceme zachráňovať, lebo nevieme byť so sebou. Hej, to je tiež taká tendencia človeka. Takže treba sa zastaviť a vedieť, že kedy je áno, kedy je nie, kedy vyhodnotíte tú energiu. Ja vlastne som si uvedomila, že celé tie roky aj s tým vedením mojich učiteľov, aj priamých, aj tých nefyzických nevtelených, alebo snov, alebo zvierat, ktoré chodili cez sen a stále ma učili. Hej, ukazovali mi štruktúry svetla, ukazovali mi, ako je zahustené toto pole.
tak ma dovedli k tomu, čo by podľa mňa každý z nás o toto iba kráča, aby sme si zvedomili samých seba a začali čítať to pole tak, aby začalo fungovať harmonicky. Lebo my to všetci máme, tú dostupnosť tých energií a k tomu konkrétnemu, že keď vidíš niečo, tak sa zastav, spoj sa so sebou a potom sa pozri, hej, že ako to je naozaj. Lebo my častokrát sme stiahnutí do reaktívnosti a ideme vlastne cez prudkú reakciu emočnú alebo nejaké zranenia a tak ďalej. A vlastne potom činíme ešte viacej zauzlení. Takže prvý bod je zastaviť sa, nádych, výdych, keby sa dialo čokoľvek, lebo tých situácií môže byť veľa. A hlavne aj pri odchodoch duší, alebo tam človek proste chaosí potom, nevie čo s tým. Prvé proste nádych, výdych do seba, dať si ruku na srdce, dať si ruku na brúško, na centrum hára. Keď to je tiež nie len na srdce, ale keď spojíte dva body na tele, tak tá energia sa začne ukotvovať vo vašom tele. Ono vás to ukotví inak, ako keď si len jeden bod kotvíte. A vlastne nadýchnete si 2-3 nádychy a potom sa pozrite a pýtajte sa, čo mám urobiť naozaj. Jak to má prebehnúť. Ja mám teraz skúsenosť aj s moja najstaršia, vlastne Šílka, ktorú väčšina ľudí pozná, lebo som mala na všetkých prednáškach už pred rokmi, bude mať 14 rokov teraz. Aj v parádnej kondícii, je nádherná, šťastná. A veterina, že ona má 14, že to neverím, ale asi aj tým, že ak žijeme, my sme stále vonku, vlastne ja žijem takto, chodím bosa, kúpem sa vo vodách prírodných, vždy som to robila, ale chcem povedať, 3-krát som zažila za jej život, že mala niečo ako epileptický záchvat. Ona nemá diagnostikovanú epilepsiu ani nič podobné, ale v podstate zažila som, že sa začala triasť a bol tam taký krč v tele. A prvé 2 razy ja som bola úplne v panike, lebo to sa stalo pred veľa rokmi, potom sa to dalo pred menej veľa rokmi a stalo sa to minulý rok. A keďže už som robila komunikáciu so zvieratami, a ešte to je to, že tam častokrát tie skúšky alebo tie opakované lekcie chodia naspäť po špirále a vy ich viete zvládať lepšie a lepšie, takže nebojte sa toho, že keď náhodou sa vám opakujú veci, lebo ako sa to máte naučiť, keď nie je to praxou. No a keď sa to udialo 3-krát, keď už som videla, že ide do toho krča, začala sa chvieť, tak ja som vtedy, to nebolo z hlavy, ešte som nemala túto lekciu vlastne zahrnutú, ja som ju dostala cez ňu tú lekciu, ktorú som naučila potom ľudí. Ja intuitívne som ju teda zobrala do náruče, vieš, predtým som bola vlastne, že ja neviem, lebo ja som oddelená. My nevieme vtedy, alebo si myslíme, že nevieme, keď máme pocit, že ja som vo svete. Keď si uvedomíte, že svet je vo vás, že to naopak, tak vy viete, že viete vedieť, čo máte robiť. A to je veľmi dôležité. Takže ja som už cítila, že ona je v mojom poli, že všetko je to jednota, všetko je stvoriteľ svetlé. Takže som nejakým kľudom som zobrala nádych, výdych, zobrala som ju do náruče takto k sebe a dýchala som chvíľu a bola som úplne prázdna, kľudná, iba som vedela, že to príjmam celé, jak to je. A prvé, čo mi prišlo, že predýchaj to z nej cez seba a daj to do zeme. Hej, takže ja som ako keby s nádychom, že hovorím, to bude v poriadku, že môj systém to ustojí a ja som to vlastne zviedla ako svetlozvod alebo hromozvod, proste nádych do zeme, ona bola na mojom srdci, ja s ňou bola som úplne kľudná, vlastne to je tak, že keď už vám tie zvieratá odchádzajú, tak vy sa naučíte aj kľudu pri tom. Hej, je to smutné, bolí to na nejakej úrovni, plače sa, človek to potrebuje vyplakať, ale vlastne vy viete, že to tu tak je v tejto realite. Hej, že to sú aj my raz sme prišli a niekedy tu máme odchod. Takže všetko to tu tak je, takže to príjmate ako súčasť. Takže ja tam som nemala tento blok, že čo sa stane keby náhodou. Iba keď ste v prítomnosti, tak dostanete vlastne impuls a urobíte niečo, čo ste sa predtým ani neučili, ale viete nachádzať sami a mnoho z tých mojich ľudí, oni vlastne nachádzajú sami v tej situácii nejaké riešenia. Takže ja som ju predýchala a v priebehu 2 minút to odoznelo. Predtým som bola v panike, nevedela som čo, lebo som mala pocit, že ja a ona sme dve. Ako náhle vy si zvedomujete, že svet je vo vás a nie my vo svete, tak ste vlastne súčasťou aj liečenia Bruna Gröninga, súčasťou energie stvoriteľa. Môžete tam prizvať, že stvoriteľ nevidím, ukáž mi prosím, pozývam najvyššie svetlo stvoriteľa. Že naozaj je to o konkrétnosti a žiadne čítanie, ani žiadna tá bytosť, ani žiadna tá situácia nikdy nie je rovnaká. Takže ešte to je to, že však to sú psi, to nie je tak. To nie sú psi, to sú frekvencie a učia nás byť prítomní. A keď vieme byť prítomní, tak vieme vlastne narábať so životom aj s vlastným. Stále viac. Super, krásne. No a Katka, na záver sa ťa spýtam, keby niekto
chcel, ja neviem, či máš nejakú prednášku alebo niečo, nejaký seminár v najbližšej dobe, kde ťa môžu zastihnúť. Alebo osobne tu na Hvare si niekto môže urobiť výlet. Svetelná gula sa vyžiari až sem, lebo korešponduje s mojou svetelnou gulou. Môže aj osobne na Hvare. Ja každopádne pre zvieratka mám, buď mám teda stránku castlelail.com, kde je odkaz na formulár, kde môžete napísať akúkoľvek otázku alebo s čím chcete poradiť. Ale mám aj stránku komunikácia so zvieratami.sk. A dvakrát ročne, už je to vlastne druhý rok teraz, robím aj kurz, ktorý je s mojou prítomnosťou. Takže ideme 2,5 mesiaca alebo 2 mesiace to trvá. Ideme spoločne v skupine a teraz zrovna na jeseň, ako vždy na jar a na jeseň. Takže ak má niekto záujem sa naučiť tomuto seba spojeniu, nielen spojeniu so zvieraťom, ako to volá, tak budem veľmi rada vás privítať. Ale zároveň je možnosť vlastne prihlásiť sa aj na túto osobnú konzultáciu cez to zvieratko. A všetko je otvorené, všetko sa môžete. Ale toto je, pre mňa je to ako keď dýcham. Ja som hľadala dlho svoje poslanie, takzvané, hej, jak všetci hľadáme to poslanie. Potom vám príde, že poslanie, to ma zvieratá naučili, že poslanie si ty. Že v každom momente si ty v svetle a frekvencia je to poslanie. A hovorím, aha, takže uvoľniť sa do pola, dôvera životu, istota, že o všetko je postarané, vedieť, že budú správne nástroje dané a že mi bude ukazovaná cesta. Ja som išla do takej absolútnej dôvery aj tu na tomto ostrove a mám pocit, že práve preto aj vďaka tomu sa mi vlastne otvorili, jak si ty hovorila, keďže sme mali tú konšteláciu, že dobre čítam to pole, že triafam presne, alebo teda viem to načítať, tak tie naše zručnosti, ktoré sú, to sú naše potenciály, to všetko máme my v sebe, tak vlastne tým vnútorným pokojom, dôverou a nereaktívnosťou a naučením sa tejto harmonii v sebe samým, tak my máme dostupné potom možnosti, ako pomáhať aj ostatným, ako pomôcť tým zvieratám, bez snahy zachraňovať a jednoducho oceňovať to, že sme tu aj s nimi. To je tiež prejav zázraku a zázračnosti. A ja hovorím stále, že buďme ako deti, to nehovorím len ja, ale ten princíp je stále rovnaký, pretože dieťa nepozná správne, nesprávne, dobre a zlé. Dieťa ide, díva sa a vidí zázrak. Vidí zázrak v tej mačke, v tej váške, v tom motýlovi, aj v tej rozšlapnutej, ja neviem, žabke, hej, ktorá už skončila pod kolesami auta. Dieťa sa díva. Ono, keď nemá zapísané, že to je dobre, zlé, tak ono netrpí z toho. Hej, lebo na nejakej úrovni vedomia, teraz na zimomriavku, my vieme, že to je vlastne stále jedna energia, ktorá sa práve tu na Zemi prejavuje týmito nádhernými formami a tými možnosťami sa stretávať spoločne aj s tými krásnymi bytostiami, ktorými sú zvieratá. A vy keď sa dostanete do frekvencie oceňovania aj ich prítomností, tak vlastne oni nemusia byť zaťažené tými projekciami všetkými, ktoré idú a keď potrebujú pomôcť, tak my im vieme pomôcť z tej úrovne toho pokoja a z toho kľudu a zároveň zistíme, že tú najväčšiu pomoc sme dostali možno my cez nich práve tým, že sú v našich životoch. Takže asi tak. Super. No, mne sa páči taká tá myšlienka, že aký zmysel má náš život, tak náš život má taký zmysel, aký mu dáme tým, ako žijeme. Vlastne tým, ako žijeme, určíme ten zmysel a tým končí to hľadanie a začína tvorenie. Presne. A krásne. No. Takže s touto myšlienkou sa s tebou rada rozlúčim, Katarína, ďakujem za tvoj čas. Ďakujem ti pekne za všetko, slnečná a slnko. Ja mám veľrybý zub, toto je zub veľryby. Z Aliašky. Takže sme spojení. A ešte tu máš ďalšie potvory. Potvory. Super. Tak ďakujem krásne a majte sa. A ľúbte život a tešte sa z neho, pretože oni sú rádi, keď beháte po tej lúke s nimi a keď sa s nimi tešíte. A to sa dá, aj keď už nie sú v tele. Sa s nimi spojiť večer a byť s nimi v prítomnosti. Oni sú rádi. Život je dar a je to krása. Ďakujem veľmi pekne. Ahoj.